Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán primátor mesta Martin, vážení poslanci, drahí priatelia, ale pre všetkým matičiarky a matičiari, Slovenky a Slováci, funkcionári, predsedovia miestneho odboru Matice Slovenskej zo všetkých kútov Slovenska. Ja som veľmi rád, že môžeme v našich radoch medzi účastníkmi tohto slávnostného zhromaženia privítať aj matičiarov z Matice Slovinskej, Matice Srbskej, ale aj dokonca Matice Lužicko-Srbskej z Nemecka. Naozaj... Iba pred niekoľkými hodinami sa skončil 5. kongres slovanských matic a inštitúcií slovanských národov, kde aj ostatné slovanské matice a Slovania pozdravujú Maticu Slovensku, ktorá v slovanskom svete má naozaj výnimočné postavenie ako jedna z najväčších, najorganizovanejších a najstarších matic vôbec. Tento rok náš slovenský národ oslavuje naozaj symbolické výročia. Mnoho sa hovorí o magických osmičkách našich dejín, ale môžeme snáď povedať metaforicky, že magické trojky mali možno ešte väčšiu symboliku. Nie je to náhodné, že Matica Slovenská bola založená v roku 1863, veď sa tak stalo na 1000 rokov od príchodu svätých Cyrila a Metoda, solúnskych bratov, ktorí nielen priniesli vieru, ale aj vážny štátopolitický akt. Práve kniežia Rastislav v tomto roku veľmi vážne posunul vec Veľkej Moravy do geopolitického priestoru, keď sme si dovolili takú vec, že sme prijali byzantskú východorímsku misiu a tým pádom sme sa snažili posilniť suverenitu vtedajšej Veľkomoravskej ríše. Však práve tento akt spôsobil, že slovančina alebo cirkevná slovančina už dnes alebo staroslovenčina sa stala bohoslužnou rečou a dokonca štvrtou. A práve na 1000 rokov od tejto rozhraničujúcej udalosti úmyselne práve aj v rámci cyrilometodského odkazu vzniká naša najstaršia národná, kultúrna, vydavateľská a vedecká organizácia Matica Slovenská. Na nás hľadí v súčasnosti takmer 40 generácií pokolení, ktoré prešlo, žilo a mrelo od roku 863. Od založenia Matice Slovenskej je to 10 pokolení. Súčasne musíme zdôrazniť, a je to určitá symbolika, je medzi nami predseda Národnej rady Slovenskej republiky, že práve Štúrovci, ktorí tento, ale aj minulý rok majú 200 ročnicu, zakladali nielen prvý vtedajší politický, vojenský, reprezentatívny orgán Slovákov, Slovenskú národnú radu, ktorá existuje dodnes ako náš parlament, ale o niekoľko rokov zakladajú práve Maticu Slovensku. Matica Slovenská to nikdy nemala, dá sa povedať, ústvatné dobre. Keď Laco Novomestský v roku 1968 v obrovských revolučných pomeroch v obrodnom procese pripomínal si 105. výročie slávnostným príhovorom, konštatoval, že za 105 rokov od založenia Matice Slovenskej a snáď ani jeden rok nebol úplne pokojný. Typický matičiar, ako to Laco Novomestský konštatuje, musí nielen rozvíjať tvrdolohavo originálne svojbytnú národnú kultúru, ale aj vedu, vydavateľské a iné počiny, ale musí súčasne obhajovať matičnú myšlienku. Bohužiaľ, trpkou pravdou je, že útoky na matici boli vždycky barometrom útokov na slovenský národ, alebo barometrom toho, aká suverenita je vlastne v našom štáte. A aké postavenie my Slováci máme, buď tých minulých štátnych útvarov, keďže sme boli súčasťou Rakúskej ríše, po Rakúsko-Uhorskom vyrovnaní, Rakúsko-Uhorského mocnárstva, Československej republiky, Slovenského štátu, socialistického Československa a dnes našej drahej a posvetnej Slovenskej republike. Už toľko politických režimov Matica Slovenska úspešne prežila. Už toľko vlád prežila a toľko rôznych hospodárskych a iných mocenských systémov. Napriek tomu, že Maticu Slovensku pochovávali možno každých 20 rokov, matičiari v regiónoch, ale aj Turčiansko Sveto Martine sa vždycky schopili, Maticu obnovili a posunuli do nového rozmeru. Josef Martak z práce Matice Slovenskej to vyjadril možno krásnou vetou. Máme svoju slovenskú vlast, máme slovenský národ, ale máme aj slovenskú rodinu. A práve cez tieto bytostné kategórie nám patrí svet. Práve cez tieto bytostné kategórie môžeme pomyselne dobíjať svet.
práve cez tieto bytostné kategórie môžeme budovať napríklad aj európske iné štruktúry, ale najprv musíme si budovať to vlastné, národné. Až potom môžeme slúžiť cudzím a budovať rôzne iné globalizačné či iné princípy. To národné vždycky pre nás musí byť prvoradé. V takom prípade európska integrácia je len prázdnou frázou. Slovenská republika musí stáť na pevných pilieroch svojej suverenity a hovorím to práve v týchto dňoch, keď dobre vieme, že nás niekto u našich južných susedov nazval časťou alebo otrhnutou časťou možno niekdajšieho veľkého vojska. Matica Slovenska nie je politickou organizáciou, aj keď určite politikum je. Ale vždy, keď bude pre slovenský národ to najhoršie, keď bude tá pomyselná križovatka, kedy sa musíme rozhodnúť, ako ďalej smerovať suverenitu a nezávislosť Slovenskej republiky, Matica Slovenska bude pevne stáť za svojim národom a bude v čele týchto moderných nových zápasov. Ďakujem. Ďakujem, pán predsedovi, a ešte poprosím pána primátora, mesto Martin.